Dobre, už sme späť. Teraz už konečne v normálnom. Vidíte Miniona, jak... Ježiš. Môžete vidieť našeho trapáčika, jak tu niečo stáva. Budem to komentovať, takže dve baby, táto baba sa nudí, toto je Mendilo, to sa nudí. Nestávajte mi tu debiliny, to môžete vidieť, to tam dám takú cedulku potom, radšej nič, radšej nie. Toto bude strašná sranda, jak ešte bude niečo baba ničiť a potom už to už asi ukončím. A urobím s Danom CZ alebo s Mumovým ďalšie výpravy na tomto serveri, lenže na survivale. Alebo s Danom, teraz neviem. Teda aj ten film by mohol dneska byť, ale ešte nevieme. Práve upload